Robi! Obed! Uvidovali lac. Hej, no por. Lačni som jak... No, cel si ryžu. A čo si varila zase? Ta ryžu a mačku si chcel, nie? Zase ryžu. Da, už sme dávno ryžu nemali. Hej. No. Dobre, no. A s kým si robí, ba? Čo za umanika? Vidím tam nejaké huby tam. A huby sú tam. Meso. Mesko, zeleninka. No, chutné, fajné. Dobre, dobre. Pochutné. Dobrú chuť. Dobrú chuť ti prajem. Dobre. Lásky kvet.